moja karanténa asi vyzerá tak, že ja strašne veľa doma varím. Začal som sa venovať viac pečeniu, skúšam také, že vianočky. Trošku zabrdám do kváskovania, ale podľa mňa je to alchymia, ktorú nezvládam až tak dobre, ale učím sa. A skúšam nové kombinácie a hlavne otvorím chladničku a snažím sa navariť z toho, čo tam mám. Takže vymýšľam také jedlo, že varím zo zásob. Z kvásku mi vyšli zo pár chlebíkov, ale na čom si celkom fičím je fokáča kvásková. To mám strašne rád a to je asi najčastejšie, lebo aj moja manželka je fanúšik fokáči, tým pádom, že ona má rada slané a keď dám návrh lupienkovú údenú soľ, tak je to geniálna vec. Zo zásobu som napríklad akože uvaril také jedlo, alebo čo nie až tak obľúbené u nás doma, ale tým, že som otvoril mrázek a našiel som tam nejaké klobásky a špekačky, robil som také fazulky na kyslo, zaustené zemiakmi, bez múky a pečená klobáska na čiernom pive. Na taký fazulkový recept vám stačí nejaká buď biela alebo zelená fazulka, na cibuľkový základ si hodím fazulku, orestujem to, zaujím to smotanou, ja používam smotanu, dá sa aj mlieko, povarím to, dochutím to soľou, korením a zaustím to rozmixovaným surovým zemiakom. Nemám tam lepok, je to proste aj pre bezlepkáčov, nakoniec iba trošičku octu a muškatového orecha. Je to veľmi jednoduché a napríklad špekačky alebo klobásky si narežem na menšie kúsky, dám do toho veľa cibule, zalejem to čiernym pivom, dám tam korenie, cesnak a bobkový list a dám to piecť do rúry na nejakých 20 až 30.